Už roky má tá slovensko-bezáková kauza, ktorá v skutočnosti vlastne ani žiadnou kauzou nie je. Napriek tomu je Slovensko vďaka tejto nepodstatnej osobe rozdelené a delí sa stále viac. Jeho odporcovia mu nevedia prísť na meno, jeho prívrženci na ňo nedajú dopustiť. Je zaujímavé, že medzi jeho prívržencov patria aj tí, ktorí by celú cirkev najradšej zahrabali pod čiernu zem. Liberáli, ateisti, slobodomurári, sionistické médiá. Všimli ste si, že na komerčných televíznych staniciach, patriacich sionistovi Lauderovi, proti Bezákovi nikdy nezaznela jediná výčitka. Posledným dôkazom potvrdzujúcim tento stav je aj posledná nečakaná propagandistická kampaň vedená slovenskými denníkmi a televíziami na Bezákovú podporu. Podľa rakúskeho teológa Zulehnera by sa údajne Bezák mohol čoskoro dočkať rehabilitácie a mal by ho prijať samotný pápež. Toto vyhlásenie dostalo v sionistických médiách takú publicitu, ako nedostal ani Fico pri oznámení svojej prezidentskej kandidatúry. Zanedlho sa však ukázalo, že to bola novinárska kačica a bohapustá lož. Avšak priznanie pravdy sa už na prvé stránky ako si nezmestilo. Všetko toto dianie ma vedie k otázke. Za koho naozaj kopete, pán Bezák? Smrť človeka je smutná udalosť. Obzvlášť, ak sa jedná o mladého človeka s rodinou a zákernú nemoc. Preto je pre mňa neuveriteľné, ako dokážu mnohí ľudia parazitovať aj na takomto nešťastí a získavať si vďaka tomu osobné preferencie. Nie, tento raz nehovorím o Vilovi Rozborilovi, ale o podnikateľovi Borisovi Kollárovi. Tento multimilionár ukázal svoje veľké srdce a manželke svojho zamestnanca, ktorý zomrel na rakovinu, posiela aj naďalej jeho výplatu. Naozaj pekný skutok. Ak by to však urobil v tichosti. Avšak podnikateľ sa nezaprie a pozitívne PR je na nezaplatenie. A tak sa na verejnosti, vďaka neúplatným médiám, ukázal obrázok veľkého humanistu, ktorý sa stará o rodinu svojho bývalého zamestnanca. Je neuveriteľné, koľko ľudí sa na to dokázalo chytiť. Všetko zlé je odrazu zabudnuté. Zdá sa, že v dnešnej dobe by aj masovému vrahovi stačilo, aby pomohol jedinému človeku. Samozrejme, nesmel by to urobiť anonymne. Kedy sa už naučíme pozerať na ostatných podľa všetkých skutkov a nie iba podľa jediného? Asi nikdy. Sme jednoducho nepoučiteľní. Aj preto máme posledných 70 rokov také vlády, aké si zaslúžime. Zdá sa, že Marián Kotleba sa vo vysokej politike rýchlo udomácňuje. Počas minulého týždňa bol dokonca až dvakrát pozvaný prezidentom Slovenskej republiky Ivanom Gašparovičom. Nebolo pre mňa žiadnym prekvapením, keď prezidenta nezaujímali Kotlebové plány v Banskobystrickom kraji, ale jeho názory na SNP. Veď tieto názory podkopávajú celú Gašparovičovú minulosť a jeho milovanú komunistickú ideológiu. Ešte by sa mohlo ukázať, že celý život sa pán prezident vo svojich postojoch a názoroch mýlil. Nepriateľné. Pomyselnou čerešničkou na torte bolo stretnutie Kotlebu s Frešom, keď podľa našich médií posledne menovaný odmietol podať ruku Kotlebovi. Otázkou je, či to nebolo naopak. Nakoniec Frešo, údajný pravičiar, vyšiel s farbou von, keď po stretnutí poskytol rozhovor, v ktorom hovorí o SNP tak, že by sa za to nemusel hanbiť ani kovaný marxista. To je iba ďalším dôkazom, že na Slovensku žiadna pravica či ľavica neexistuje. Osobne by som ani ja ruku Frešovi nepodal. Podanie si ruky s Frešom je ako vyslovenie ochoty tolerovať špinavosti, ktoré napáchal. A s tým sa žiaden slušný človek nezmierí. Cigáni z Letanoviec už dávnejšie dostali nové bývanie, na ktoré sa skladali daňoví poplatníci. S nasťahovaním sa spájala jedna podmienka. Upracujú za sebou bordel v osade. Kým nemali kľúče od nových bytov, všetci cigáni tejto podmienke prikyvovali, dobre, že im hlavy nepodpadávali. Iné sa však stalo potom, ako zmenili bydlisko. Zostali po nich niekoľkometrové kopy odpadu, ktoré odmietajú odpratávať so slovami to nie my, to oni, tí druhí cigáni. Alebo ešte lepšie, to gadžové sem nanosili. Preto sa do upratovania museli pustiť ľudia, ktorí s týmto odpadom nemajú nič spoločné. Neviem, kam sa vyzbieraný odpad nosí. Ja by som však navrhol, aby im ho odniesli pred nové bytovky. Zabili by sa tým dve muchy jednou ranou. Cigáni by sa hneď cítili ako doma a navyše boli odbremenení od pracného znášania nových odpadkov z celého okolia.